Dobrý večer všetkým, ktorí ste dnes prišli na také úvodné, ani neviem, ako by som to nazval, posedenie, alebo v modernom korporátnom jazyku kick-off meeting. Možno bude aj razia dnes večer, lebo sme v kacečku a budeme dnes diskutovať o niečom inom, budeme dnes rozprávať o veciach, ktoré asi sú vo vzduchu, ale vždy to tak v novembri býva na Slovensku, že malo by sa akoby, že niečo na novo urobiť, niečo odštartovať. Veľké množstvo iniciatív sa dnes v týchto dňoch teda zverejní opäť a jednou z nich je, a možno aj najzaujímavejšia, v tom zmysle, že sa pokúša o iný typ prístupu, je dnešné stretnutie vlastne zakladateľov hnutia, diskusného klubu, iniciatívy Reštart 21. Ja by som teraz poprosil Dana Rabinu, jedného zo spoluzakladateľov Reštartu 21, aby si sem prišiel a odovzdávam ti slovo a ty potom predstavíš aj ďalších rečníkov. Ty budeš mať zase tento mikrofón však. Tak, ďakujem, Michal. Dobrý večer. Ja som si pre vás pripravil taký kratučký príhovor do dnešnej témy, aby sme možno na začiatku navnímali, prečo sme sa tu stretli pri príležitosti výročia, ktoré je pre nás pre všetkých veľmi dôležité a prečo toto výročie spájame aj so vznikom nášho občianskeho združenia Reštart Slovensko 21. storočia. Ako povedal Michal, volám sa Daniel Rabina. A príbeh, ktorý vám porozprávam, je síce môj osobný, ale som presvedčený o tom, že ten príbeh bude blízky mnohým z vás. Narodil som sa v roku 1978, som teda generácia tzv. Husákových detí, ktoré vyrastali s kľúčikom na krku. Boli sme deti, ktoré v tom priestore svojich ulic, svojich dvorov prežívali obrovskú slobodu. Slobodu, a vďaka ktorej sme boli naozaj šťastní a myslím si, že nie som jediný v tejto sále, čo môže povedať, že mal to najkrajšie možné detstvo, aké sa len dá mať. Ale keď sme z tých dvorov a z tých ulic potom prichádzali domov za našimi rodičmi, tak sme sa stretávali s trošku inou realitou. Ja nepochádzam z rodiny disidentov, ale tým, že pochádzam z Bratislavy, tak u nás sa každý večer pozerala rakúska televízia ORF. A tie správy som pozeral spolu s otcom, lebo som sa po večeroch častokrát nudil. A otec, ktorý hovoril vynikajúco po nemecky, tak mi niektoré z tých správ prekladal. Vďaka tomu som sa už vtedy dozvedel, čo znamenajú pojmy ako voľby alebo demokracia. Otec občas aj zanadával, že za tým západom dosť vo všetkom zaostávame. A ja ako malý chlapec som asi nie všetkému rozumel, rovnako ako som nerozumel tomu, prečo naša teta, ktorá býva vo Švajčiarsku, nemôže za nami prísť na návštevu, alebo prečo moje sestry, ktoré chcú počúvať Martu Kubišovú, ju musia počúvať iba potichu. Bol to taký zvláštny svet v tom malom chlapcovi, ktorý mal vtedy naozaj tých 7-8 rokov a spolu s otcom pozeral tie rakúske správy, a zároveň bol trošku konfrontovaný aj s tou realitou mimo toho nášho priestoru. Nastával taký malý zmätok. Na jednej strane to bolo to obrovské šťastie z toho pekného detstva a na druhej strane pocit neistoty, o ktorom som už vedel, že sa začína niekde za tými dvormi, za tými ulicami, v ktorých sme bývali a ktoré sme tak milovali. A úprimne povedané, nemal som úplne dobrý pocit z tej neistoty, dokonca som sa aj trošku desil. Potom však prišiel november 89, ja si pamätám, ako 11-ročný chlapec som tu blízko pri Poľskom inštitúte stál so svojimi rodičmi a tá najsilnejšia vec, ktorá vo mne ostala, bola tá silná emócia, tá silná energia tých davov a toho obrovského spojenia v niečo dobré, niečo väčšie. Ten moment bol pre mňa tak silný, že doteraz, keď si na ten moment spomeniem, tak ma tak pekne hreje pri srdci a určite nie som jediný v tejto sále, kto to takto má. Ale okrem toho pocitu si pamätám ešte jednu dôležitú vec, že na tých námestiach boli formulované pomerne jasné požiadavky.
požiadavky, aby sme sa vymanili z tej nekonečnej špirály stagnácie a aby sme sa konečne pohli dopredu. A to nie len v tom ekonomickom zmysle slova, ale aj čo sa týka školstva, čo sa týka zdravotníctva, čo sa týka ochrany životného prostredia. Bolo to naozaj veľmi, veľmi silné a tá požiadavka znela veľmi, veľmi, veľmi dôrazne. Dnes sme 35 rokov po a nedá sa povedať, že by sme stáli na mieste. Niečo máme. Máme slobodu, teda dúfam, že ju budeme mať aj naďalej. Máme vraj viac peňazí. Dáta hovoria o tom, že keď na rozdiel od minulosti pracujeme, tak si môžeme skôr dovoliť kúpiť chladničku alebo chlieb. Dáta to tak hovoria. Ale máme aj iné veci. Máme aj školstvo, ktoré podľa OECD má najhoršie výsledky PISA v histórii Slovenskej republiky. Máme aj zdravotníctvo, ktoré podľa analýzy Globseku je 5. najhoršie v Európskej únii. Máme sociálnu politiku, tak dôležitú sociálnu politiku, ktorá je redukovaná na sociálne balíčky. Sociálne balíčky, ktoré fungujú asi ako tá známa ružová pilulka, ktorou zaženiete bolesť hlavy, ale nevyriešite samotnú príčinu tej bolesti. A to ešte nehovorím o tom, že stagnujeme vo veľkých transformačných témach, ako je zelená transformácia, digitálna transformácia, spravodlivá sociálna transformácia. Tá stagnácia je tak očividná, že by sa dala krájať. Výsledkom toho sú davy mladých ľudí, ktorí musia odchádzať z tejto krajiny preto, lebo v nej nevidia budúcnosť. Podľa mňa je to hrozné. A najhoršie pre mňa osobne, prepáčte, je to, že tento stav je výsledkom vlád strany, ktorá si dala prívlastok sociálno-demokratická. Ja som túto stranu nikdy nevolil, ale za sociálneho demokrata sa považujem od 90. rokov, kedy som navnímal, že práve sociálna demokracia je koncept, ktorý možno najviac vyhovuje mojej predstave o overenej, fungujúcej a zároveň spravodlivej správe vecí verejných. A teraz, že čo s tým? Mám 46 rokov, mám malú dcérku, Táničku. A niekedy v lete tohto roka som si uvedomil, že takto to ďalej nejde a že som nesmierne, ale nesmierne frustrovaný. Bolo to po prejave pána premiéra na hrade Devín, predpokladám, že viete, o čom hovorím. A ja som si v tom momente uvedomil, že takto to Slovensko budúcnosť asi nemá. Keď hovorím o tej frustrácii, tak ja to trošku odľahčím. Máme tu medzi sebou nášho kolegu Maťa Čecha. Ahoj, Maťo. Minule sme sa s Maťom bavili, že on má 33 rokov, ja mám 46 a on mi hovorí, že počúvaj, že ale však ty si na tom akože dobre. A ja, že jak dobre? No, že ty budeš frustrovaný o niečo kratšie. Mám rád tento humor. No, ale ja nemám rád tieto nálady, túto bezmocnosť, túto frustráciu. Tak som začal konať. Úplne normálne cez Messenger, na Facebooku som napísal najprv Petrovi Vajsovi, potom Borisovi Zálovi. Spolu sme si sadli sme si na kávu, s Borisom sme si sadli aj na jeho obľúbený likér. A zistili sme, že si sedíme aj v niečom inom, že si sedíme aj v tom kryštalicky jasnom závere, že takto to nechceme, že takto si to nepredstavujeme a že s tým chceme niečo urobiť. Lebo to, čo sme si pamätali z toho 89. bolo iné. Nielen ja ako 11-ročný fagan, ale aj oni dvaja ako aktéri novembra 89. Boris ako ten, ktorý nielen 90. rokov, ale pred 89. bojoval za demokraciu, potom založil sociálno-demokratické hnutie na Slovensku, pre túto myšlienku nadchol aj Alexandra Dubčeka, ktorého tak pekne a familiárne volá Šanibáči. A takto si to nepredstavoval ani Peter Weiss, ktorý, ako dobre viete, stal za veľkou transformáciou a nesmierne náročnou transformáciou komunistickej strany Slovenska na demokratickú stranu demokratickej hlavice.
a spolu s inými kolegami sa do veľkej miery pričinil aj o porážku mečiarizmu. Dnes sme tu spolu opäť, a nielen my traja, ale sme tu viacerí. Nie sme len skupina ľudí, ktorí sa náhodou stretli. Sme tí, ktorí si pamätajú tú energiu z novembra 89, buď osobne, alebo ju dostali sprostredkovanú od vlastných rodičov. Tú energiu, keď sme na tom námestí cítili, že všetko je možné. A my si to stále myslíme. My si stále myslíme, že všetko je možné. Spolu, ako tu sedíme, vidíme Slovensko, kde mladí ľudia nebudú musieť odchádzať do zahraničia, lebo v ňom nevidia budúcnosť. Taktiež vidíme Slovensko, ktoré nebude iba pasívnym pozorovateľom európskeho diania, ale bude jeho aktívnym spolutvorcom. A taktiež vidíme Slovensko, ktoré sa konečne prestane podceňovať a naplní svoj potenciál. To, čo vidíte a to, čo počujete, je zárodok a vznik platformy, ktorá je otvorená pre každého, kto chce nielen diskutovať, ale aj prispieť k tomu, aby sme spoločne zo Slovenska vytvorili krajinu, v ktorej sa oplatí žiť a z ktorej ľudia nebudú odchádzať. A zároveň posunie Slovensko z toho spomínaného stavu marazmu do stavu napredovania. Aj preto, keď sme uvažovali nad tým, ako nazveme naše združenie, tak to slovo prišlo v podstate skoro samo od seba. To slovo je reštart. Alebo v plnom znení Slovensko, reštart Slovensko 21. storočia. Uvedomujeme si, že to slovo reštart je naozaj energické, ale aj veľmi ambiciózne. Ale my sa toho nebojíme. Slovensko totiž reštart veľmi a veľmi potrebuje. Myslím, že za nás všetkých, čo tu sedíme, nás reštartistov, ako sme sa začali medzičasom nazývať, môžem povedať to, že budeme veľmi radi, keď viacerí z vás sa k nám pridajú a spolu s nami položia základy toho Slovenska, na ktoré budeme všetci v budúcnosti pyšní. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem, Daniel, za taký novembrový príhovor. Patrí sa. A ja poprosím teraz Borisa Zalu, aby prišiel. Ty máš ďalší príhovor. Nech sa páči. Chceš stať alebo sedieť? Uvidím, aké je tam svetlo. Keď je tam svetlo, tu nebude svetlo, Boris. Nie, budeš stáť. Dobre, nech sa ti páči. Tak ostan tu, prosím ťa. Aspoň nemusím držať mikrofón. No to nemusíš, počkaj, ja ešte naštevujem. O kúsok som menší ako ty. To je pravda. No, milí priatelia, ale nie všetci sú, tak možno aj dámy a páni, keď hovoríme o reštarte, tak práve tá dnešná prvá akcia sa viaže na november 89. Dnešné podujatie sa aj volá Reštart 89 a tak sa musíme trošičku zamyslieť aj nad problematikou nežnej revolúcie a to je úloha, ktorá pripadla mne. Tá úloha mi pripadla aj preto, že Dano ma k tomu vyprovokovali. Ja som napísal takú knižku Nedokončené revolúcie 1968-69 a prvé naše stretnutie bolo vlastne o tom, že sa mu páčilo, ako hodnotím to, čo sa stalo v novembri 89 a po ňom. Takže pár slov k tomu. Samozrejme, nebudem sa tu venovať žiadnym, vy ich poznáte, otrepaným sporom medzi tým, či to bola revolúcia, alebo prevrat, alebo sporom o tom, že kto to pokafral, či to bol Budaj, či to bol Kňažko, či to bol Mečiar, alebo to bol Zajac. Tomu sa venovať nebudem. Skôr zásadnejšiu otázku by som postavil. Vybrali sme si z možností, ktoré nám ponúkol november 89 a ten bol úspešný v obrate a v prevrátení režimu. Vybrali sme si z týchto možností tú správnu, lebo tých možností nebola len jedna. Tých možností bolo určite viac a o tom by som chcel tiež trošku hovoriť.
Pretože podľa môjho názoru, a tu práve v tej knihe to zdôvodňujem, tie prvé zásadné chyby, ktoré založili, systémové chyby, sa udiali presne v tých rokoch 90-92. My stále permanentne žijeme v tom, že z jedného volebného obdobia do druhého volebného obdobia kritizujeme raz jednu stranu, potom druhú stranu, potom tretiu stranu, vždycky nejakú inú a hľadáme nádej v nejakej inej prichádzajúcej strane, alebo sa vraciame späť k nejakej existujúcej. Ale pravdou je to, že problém je oveľa hlbší a jednotlivé strany sú iba práve, povedal by som, iba povrchovým javom toho, čo sa v pozadí udialo. Bol som ako to Dano už spomenul, pri zmene režimu, pri formovaní a organizovaní tribún. Formuloval som vyhlásenia prvé politické na týchto tribúnach. A myslím si, že áno, november 89 mal svoj étos. Étos je také slovo, ktoré sa vo všetkých publikáciách typu Enka, Smečka aj v debatách používajú, že teda kto je tým pravým dedičom toho étosu novembra 89. Neviem v túto chvíľu, kto je dedičom, ale viem, kto všetko tým dedičom nie je. Ale ten základný étos skutočne bol v tom, že v tom novembri sme mali dialog. Bol to dialog skutočne medzi všetkými vrstvami obyvateľstva a boli aj tendencie, napríklad vo VPN si pamätám debaty na zákaz komunistickej strany. A veľmi práve v koncepte toho dialógu vznikla alternatíva, že pokiaľ sa komunistická strana prispôsobí demokratickému režimu a demokratickým pravidlám, nech súťaží. Zároveň samozrejme tá súťaž a koncepcia prebiehala aj v samotnej komunistickej strane. Tu je Peter Weiss, ktorý určite bude o tom hovoriť. Druhé, a to práve ten dialog, z toho dialogu vznikala nejaká pluralita. To, povedzme, bol aj môj prípad, že ja som okamžite už v decembri začal zakladať sociálno-demokratickú stranu, aby sme mali pluralitný systém, kde sa rôzne názory a rôzne pohľady na riešenie sociálnej, ekonomickej, politickej situácie aj kultúrnej, aby sa mohli riešiť alternatívnymi cestami. A ešte jednu vec k tomu pridám, a to je univerzálnosť. V tom 89. tam bola istá univerzálnosť. Povedané jednoducho, hľadal sa konsenzus, nikto sa nevyraďoval. Nikto nebol dopredu vytiahnutý alebo vylúčený z vytvárania novej spoločnosti. Dokonca to zašlo až do takých tragických podôb, čo zase mi není sympatické, že prišlo k veľkým amnestiám, kde sme prepúšťali vrahov z väzenia, kriminálnikov a podobne, len preto, že vznikla koncepcia, že každý má šancu začať v novom režime. Samozrejme, že z tohoto pohľadu bolo aj kopu vážnych chýb. Jednu som už spomenul. Ale na ňu sa naviazal lustračný zákon. Paradoxne, ktorý v sebe, a to, kto sme ho čítali, sme videli už na prvý krát, že nepostihoval tých, ktorí boli skutočne trestnoprávne zodpovední za to, čo sa dialo v starom režime, ale postihoval a zakazoval výkony rôznych funkcií ľuďom, ktorí skutočne boli radoví členovia, ja vám poviem, 80. rokov. Ja som nebol nikdy v komunistickej strane, ale pozoroval som, že veľká väčšina v 80. rokoch neboli žiadni srdcom presvedčení komunisti. Boli to obyčajní manažéri, manažerská vrstva, kde sa formovali ľudia technokraticky orientovaní a väčšina z nich bola v komunistickej strane iba preto, že to ten nomenklatúrny systém prikazoval. Nehovorím, že neboli aj fanatici, boli, aj takí sa vyskytli. Ale lustračný zákon postihoval ľudí, ktorí boli v ľudových milíciách, ani netušili, že tam sú, lebo to sa automaticky písalo. Čiže chcem povedať, založili sme ním vylúčenie istej veľkej skupiny ľudí z tohto z tejto univerzálnej predstavy. Ale to, k čomu by som sa chcel venovať, alebo sústrediť pozornosť, je aj trošku niečo iné, o obsahu. Ja si pamätám
nielen tie tribúny, ale aj tie množstvá ľudí, ktorí prichádzali na tie zhromaždenia. A pamätám si veľmi dobré heslá, s ktorými prichádzali na tieto zhromaždenia. A nepamätám si ani jedno heslo, kde by niekto žiadal totálnu privatizáciu, zrušenie sociálneho zabezpečenia, vyššie ceny, alebo zákaz odborov, alebo slobodu špekulantom, hlavne teda finančným a majetkovým, ako sme sa o tom presvedčili hneď v malej privatizácii. Nikto nežiadal priestor hazardným hrám, nikto nežiadal priestor, aby mali a mohli organizovať svoju činnosť súkromné bezpečnostné služby. Nevidel som také transparenty. Lenže prišla Klausova koncepcia, prišla Klausova totálna privatizácia cez tzv. Systém DIKov, vy si to určite budete pamätať, kde sa vlastne presúval celý majetok republiky, kompletne celý. To nebola zmena na efektívne hospodárstvo, to bola zmena vlastníckych štruktúr. Samozrejme, že nás už táto vyformovaná pravicová koncepcia klausovská už nás ťahala do toho, že všetko iné je návrat k starému režimu. To bolo heslo. Inak prichádzalo hlavne od českej pravice. Slovenská pravica nemala až takéto ostré, ale česká pravica veľmi silným spôsobom všetko, čo stavalo na stôl alternatívny koncept ekonomickej reformy, vykrikovali o tom, že to je návrat do minulosti, to je návrat k starému režimu. Koncepcii Komárkovej sa vysmievali, že to je akási euroázijská, nie ázijská perestrojka a podobne. Spomínam toto, lebo ten ideologický faktor je podstatný. Ten formoval v mnohých veciach naše názory. No a takto sa čo sa zrodilo z tejto dikovskej privatizácie. Veľmi dobre to vieme, čo sa zrodilo. No podvodné investičné fondy. Dodnes väčšinu majiteľov tých investičných fondov naháňa Interpol. Niektorí sedia, niektorí nie, niektorí sa pretransformovali do serióznych podnikateľov. A na Slovensku sme neboli o nič nevinnejší. Prišiel známy, vy ho poznáte všetci, Húskov koncept vytvárania slovenskej kapitálovej vrstvy a tento skvelý, národne nadnesený koncept, keď sa dostal do reality, tak neznamenal napokon nič iné ako primitívne rozkrádanie a namiesto kapitálovej vrstvy to vyprodukovalo, zažili sme to v tých 90. rokoch niečo, čo by som nazval lumpenburžuáziou. Dovolil som si túto metaforu na lumpenproletariat preniesť aj na lumpenburžuáziu. No a táto lumpenburžuázia sa postupne veľmi rýchlo zase premenila na oligarchov, na biele goliere, finančných špekulantov a podmanila si aj, a k tomuto chcem povedať, to je veľmi dôležité, podmanila si aj všetky politické strany. A zdôrazňujem a zodpovedne to hovorím, všetky politické strany, nie jednu. Niet jedinej strany v tom historickom priemete, o ktorom hovoríme, ktoré by od roku 1992 nestáli na finančnej oligarchii, kde by nestáli skupiny rôznych silných finančných podnikateľov za týmito politickými stranami. Keď budeme debatovať, možno vznikne aj taká otázka, ja kľudne poviem aj kto za kým, kde, kedy a akým spôsobom stál. Ovšem aj s malým posunom. Občas sa aj samotní politici stali oligarchami. Alebo oligarchovia politikmi. Aj takéto premeny sme mali, ale stále je to oligarchická štruktúra. Celý právny systém, nastavený medzi rokmi 92-98, priťahoval a produkoval rôznych podvodníkov, vexlákov, mafiánov, oligarchov, politických dobrodruhov. Vzniklo niečo ako finančno-mafiánsky kapitalizmus. Není to môj výraz, budete prekvapení, toto použil a upozorňoval nás už v 90. roku na to liberálny, výrazný ekonóm a sociológ Ralf Dahrendorf, ktorý bol známy a slovenskí intelektuáli aj vo VPN ho nosili na rukách, ale na tieto slová nepočúvali.
keď im ešte povedal, že dobre, ak budete mať veľké šťastie, nebude to finančno-mafiánsky kapitalizmus, bude to kasínový kapitalizmus. To mal druhý taký výraz na tento koncept. Ale ideologicky sme boli pod tlakom niečoho, čo by som nazval mýtom dokonalosti neregulovaného súkromného podnikania. Akýkoľvek koncept, ktorý by len právne reguloval akýmkoľvek spôsobom systém podnikania, finančných tokov, privatizácia a tak ďalej, sa pokladal, ako som už spomenul, za akúsi nostalgiu za komunizmom, akýsi návrat do minulosti. V podstate bez právnej regulácie a aj istých regulačných opatrení, ktoré poznáme a sú úplne bežné v celej Európe a boli aj v tom čase, sa vlastne celá sloboda podnikania mení na slobodu nelegálnej súťaže. Tie súťaže, v ktorej sme, a to je dobre, keď sme v konkurencii, keď sme v súťaži, ale ona musí mať presné a tvrdé pravidlá. A v tej súťaži nie sú len podniky medzi sebou. V tej súťaži sú aj zamestnanci, aj zamestnávateľia, aj ženy, aj rôzne iné skupiny. Čiže tá súťaž to není len boj a konkurencia medzi podnikateľmi. A tak vlastne sme sa dostali do polohy, že sme sprivatizovali všetko a nie len majetok, ono to tam neskončilo. Sprivatizovali sme, ako som to už naznačil, politické strany, sprivatizovalo sa súdnictvo a napokon v poslednej dobe, často som to v článkoch kritizoval, za vlády ministra Kaliňáka sa sprivatizovala aj polícia. Napadá ma, to vám musím spomenúť, lebo to nie je iba o nejakých abstraktných veciach. Ja som bol v 90. roku hneď od začiatku v Národnej rade. Bol som kooptovaný za poslanca, kooptovalo ma VPN, ale pridal som si k tej kooptácii VPN, som si pridal sociálna demokracia, mal som výnimku, mohol som si to tam dať, Jano Budaj súhlasil. Väčšina zákonov sa riešila vo federálnom zhromaždení v tom čase, ale pamätám si ako dnes dva zákony, ktoré prišli, a to vám urobí ten obraz, o ktorom hovorím. Dva zákony, ktoré prišli z dielne VPN v apríli, obidva v apríli, jeden začiatkom, druhý koncom apríla 90. roku. Ten prvý zákon bol zákon o hazardných hrách. Prvý zákon vôbec, samozrejme mal honosný názov zákon o lotériách. Ale bol to prvý, ktorý sme riešili, o hazardných hrách. A druhý, ktorý prišiel, bol zákon o súkromných bezpečnostných službách. Zákon, ktorý bol zase v krásnom obale zmeny živnostenského zákona, samozrejme. Ale spomínam to hlavne preto, že hazardné hry a SBS-ky, bez nich si neviem predstaviť ani jedinú mafiánsku skupinu na Slovensku. Pravdou absolútnou je, že každá mafiánska skupina vznikla na báze SBS-iek. Neexistuje žiadna iná, ktorá by vznikla nejakým iným spôsobom. SBS-ky zlegalizovali vlastne túto činnosť. A tak by som povedal, že vlastne tieto konkrétne opatrenia, a nemusím to ani rozoberať, ten étos novembra 89, o ktorom hovorím, o dialógu, o pluralite a univerzalite zničili ho okamžite, a to už nehovorím o tom, ako rýchlo ho zničili veci. Zoberte do 98. Od toho 91. to je len 7 rokov. To je čo to je v politickom živote. Je to kontinuita. To nie je len jedna strana. Inak, spomenul som si teraz práve mimochodom, prepáčte, ja tak občas rozvetvím, lebo ma napadnú veci. Beblavý, poznáte Beblavého? Pravicovo rozmýšľajúci chlapec, ale musím povedať, že bol jediný, ktorý napísal skutočnú analýzu toho, akým spôsobom je vytvorený náš právny systém tak, aby tento koncept toho môžeme to nazvať teda oligarchicko-mafiánskeho štátu, udržoval pri živote. A to sa znovu netýka jednej strany. Hovoril o systémových veciach a dokonca bol jediný, ktorý navrhoval aj jedno z opatrení, napríklad zákaz tzv. Krížového vlastníctva.
čo je reálne opatrenie, nie abstraktné reči o boji proti korupcii, ale reálne opatrenia, ako zastaviť tie možné toky korupcie, ktoré pred nami sú. A je to teda kontinuita, v ktorej sa pohybujeme od šokovej terapie cez slovenskú kapitálovú vrstvu, ako som spomenul, cez univerzálnu privatizáciu, z tohoto sa nevymykne ani Mikloš s Dzurindom. Tá univerzálna privatizácia, s ktorou oni išla, len doklepla tento celý proces k oligarchizácii štátu, ktorá sa stala, áno, počas vládnutia Smeru, kde aj ja mám maslo na hlave, lebo som tam prvé roky bol. A samozrejme od celého mýtu slobodného trhu. No proste vládne nám tu paradoxne, keď už dávno väčšina európskych štátov a čiastočne za Bidena aj Spojené štáty zanechali niekde za sebou tú neoliberálnu koncepciu, nám tu jej dôsledky vládnu stále. A toto je táto kontinuita je to, čo nám spôsobuje úpadok. Spory o to, že či viacej zapríčinil Mikloš, či viacej zapríčinil Fico, či Mečiar, sú z tohoto pohľadu úplne nepodstatné. To je len osobná záležitosť. Kto má väčšie alebo menšie maslo na hlave. Ale všetci sa pohybovali v štruktúre tohto systému. A to je to, čo by sme mali zmeniť. To je to, čo by sme mali, ak my máme niečo ponúknuť, urobiť reštart, tak práve tohoto, zmeniť túto celú koncepciu, ktorá je tu v pozadí programov všetkých politických strán, aj v pozadí všetkých týchto činností. A ešte budem teraz trošku možno euforický, keď ešte mám tu minútu a pol. Ja si dokonca myslím, lebo teraz všetci to čítame a na Facebooku to chodí, aký sme niekde na dne, ako sme zničení a podobne. Ja si myslím opačne, že iste ideme niekde k tomu dnu, ale z dna sa dá vždycky odraziť. A ja by som sa vôbec nebál, keby sme si dali perspektívu a predsavzatie, že poďme na špic. Nebojme sa ísť na špic. Slovensko kľudne môže byť aj na špici krajín. Veď keď si zoberete to OECD, tak raz sme niekde, povedzme, v tej nižšej časti, niekedy sme v strede. Prečo by sme si nemohli dať ambíciu ísť hore? Ísť úplne hore a dostať sa skutočne, ale ideovo, programovo, ale postupne aj v samotnej realite. Nebojme sa novostí, nebojme sa inovácií, nebojme sa novátorských riešení, aj veľkých reformných programov. Podľa mňa to chýba každej vláde, ktorá tu doteraz bola. Veľké reformné programy, ktoré by mali, samozrejme to nejde zo dňa na deň, to by boli prázdne sľuby. Ale reálny horizont 10-15 rokov je reálny horizont, v ktorom sa dá niečo realizovať. A tu by som chcel ešte jednu poznámku, takú krutú povedať, ktorá ma dosť ako jeduje. My stále v sebe nosíme imitačný reflex. My stále chceme imitovať Západ. My máme pred sebou nejakú zidealizovanú víziu Západu ako niečoho dokonalého, čo je podľa mňa neexistuje, to je zidealizovaná vízia. A my stále máme imitovať a niečo dobiehať. Miesto toho, aby sme si povedali, však my sme súčasť Európskej únie. My v rámci nej máme v rukách všetky nástroje, ktoré majú Nemci, Španieli alebo Taliani. My môžeme tieto nástroje používať a zo Slovenska urobiť skutočne krajinu, na ktorú budeme reálne hrdí. Sme sa s Petrom smiali pred pár dňami, keď Dobšinský napísal, že môžeme si prebrať heslo MEGA, Make Europe Great Again, čo si dal Viktor Orbán, ktorý sa opičil po Trumpovi, tak si Viktor Orbán dal toto heslo, ale on si ho dal ako protievropské heslo, proti integračnému procesu, tak teraz by sme si ho po Trumpovom víťazstve mohli zobrať a skutočne na báze Európy postaviť to Slovensko na špic. Nie imitovať a dobiehať nejaký vymyslený Západ. Prosím vás, kto je ten Západ? Trump je ten Západ, o ktorý nám ide. Le Penova je ten Západ, o ktorý nám ide. Alebo španielský Vox, alebo nemecká AfD. To nie je to, čo chceme. Pôde v Európskej únii máme obrovský priestor na to, aby sme skutočne Slovensko postavili na špic. A týmto budem končiť. Toto je to, čo sme si my dali ako predsavzatie v reštarte,
že by sme chceli a pokúsime sa vytvoriť program, ale aj ideovú bázu, lebo každý program musí byť spätý aj s tým, že človek musí mať pocit, že sa účastňuje niečoho vyššieho. Nie to, že budem denne riešiť to, si dávajú všetci do volebných kampaní chlebové otázky. No, viete čo, ja som žil dlhé roky na dedine a nemyslím si, že niekoho na dedine zaujímalo, či bude mať o 10 eur alebo 20 eur viacej. Väčšinu ľudí zaujímalo to, že chceli byť súčasťou niečoho vyššieho. Napríklad preto sa veľmi často pridávali k národnému rozmeru. Chceme, aby Slovensko bolo samostatné, aby bolo emancipované. Dneska im viacej záleží na tom, či LGBT majú práva alebo nemajú práva. Do toho vstupujú najzúrivejšou debatou. Nevidel som nikde debatu o tom, že či by sa im mal zvýšiť toto o 10 eur alebo toto znížiť o 10 eur. Ten pocit byť súčasťou niečoho väčšieho je v ľuďoch. A toto je to, čo by sme my mohli vytvoriť, ale reálnymi projektmi, ako zo Slovenska urobiť krajinu, ktorá môže byť aj na špici. Tak dúfam, že sa nám to podarí. Ďakujem pekne. Boris, ďakujem pekne, že si aj rešpektoval dohody o dĺžke. A my teraz budeme pokračovať krátkou diskusiou. Poprosím pána Petra Vajsa, aby prišiel na pódium. Nech sa páči. Peter, nech sa páči. A prezidentku Konfederácie odborových zväzov Slovenskej republiky Moniku Uhlerovú. Nech sa páči. A poprosím Dana Rabinu takisto celkom vľavo. Ja by som chcel poďakovať aj zahraničnej organizácii s politickou činnosťou Friedrich Ebert Stiftung, ktorá tak to bude, nie? Keď to Huliak takto napísal, tak to bude. Ktorá sa spolu podiela na organizácii dnešnej diskusii. Samozrejme, je to priateľská organizácia sociálnych demokratov z Nemecka, alebo pred 89., jak svojho zo západného Nemecka. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Obaja vlastne ste sa pokúsili veľmi takú presnú, ale aj emocionálnu analýzu toho, čo sa všetkého od 89. udialo. A nemyslím si, že to je iba sichrajím bratislavským počasím, ale proste akože nepočúvalo sa to dobre, no čo mám povedať. A ja som si spomenul, Boris, keď ty si rozprával, ale aj ty, Dano, na to, že mne otec hovoril, že v 68. bol na brigáde v lete. Stavalo sa metro v Mníchove vtedy, lebo sa blížila olympiáda. A vtedy československí študenti prvýkrát dostali takú možnosť akoby, že vycestovať a zarobiť si. A on mi vlastne hovoril, že v 68., čo bolo vlastne 23 rokov po skončení druhej svetovej vojny, bolo západné Nemecko vybudovaná krajina. Hotová. Posledná vec, ktorá sa dokončovala, bolo metro v Mníchove, lebo sa blížila olympiáda. My sme 35 rokov od novembra. Veľa vecí sa podarilo, nie je to celkom tak, že sa nič nepodarilo, ale sú tu veci, ktoré sa stali ako nástenkovými príkladmi totálneho zlyhávania všetkých politických elít a kást, ktoré sa tu vymenili pri moci. Nemusíme hovoriť ani o diaľnici do Košíc, lebo to je už absolútne trapné, ale ja zároveň rozumiem tomu, že ľudia, ktorí sa polovicu svojho aktívneho života prepravujú majakmi, helikoptérami a lietadlami, to možno nevnímajú takto. Vlastne nevedia, čo to znamená, keď nemáte funkčnú infraštruktúru a nerozumejú možno ani tomu, že mnohí zahraniční investori jednoducho vám povedia, že sem nemôžeme prísť, lebo proste náš tovar nemôže cestovať tak dlho z východu na západ, ako dlho sa letí z Viedne do New Yorku. Proste to nie je možné. Sme 35 rokov po novembri a sú veci, ktoré sa jednoducho nepodarili. Sme 5 miliónová krajina. Boris hovoril, že sme mohli byť príkladom excelentnosti, aby sme mali túto ambíciu. A ono to aj bola. To nie je tak, že by o tom nikto nerozprával. Ale pravdou je, že sme vo veľkosti jednej spolkovej krajiny Nemecko, menšej,
a sme takmer tam, kde sme začínali v 89. Vy ste už ponúkli niekoľko odpovedí, nechcem sa k tomu úplne vracať, ale ty si povedal, Boris, veľmi dôležitú vec, čo sa týka diagnostiky spoločnosti, a to je vlastne kontinuita úpadku. Môžete sa k tomu vyjadriť ešte raz, ale ty si mal slovo, Peter ešte nemal slovo a Monika ešte nemala slovo, tak začnem tými, ktorí ešte nemali slovo. Čo to vlastne je? Lebo diagnosticky to znie veľmi zle, ale my vieme, že v tom sa dá žiť. Rímska ríša upadala 400 rokov, kým zistila, že už je to nezvratné. Ja som veľmi rád, že Boris upriamil pozornosť na ten najpodstatnejší aspekt, ja to nazývam revolúcie, ktorú sme zažili v tom roku 1989. A to bol majetkový prevrat. My sme si prečítali desiatky vynikajúcich štúdií, ako sa vyvíjal slovenský politický systém, ako sme sa integrovali a tak ďalej. Ja som veľmi rád čítal a čítam skvelého slovenského historika Ľubomíra Liptáka. A ten pri 10. výročí novembra urobil jednu prognózu, ktorá, ako to Boris popísal, sa naplnila. On poukázal na fakt, že obsah demokratickej revolúcie sa realizoval improvizovanie nie ako výsledok sporu koncepcií, alebo ako názorov. A povedal, že tak ako v roku 18 potom ten režim doplatil na a neskôr potom slovenský štát na zdeformované videnie národnej otázky, ako ten komunistický režim doplatil na zdeformované videnie sociálnej spravodlivosti, tak ten ponovembrový režim sa zaťažil dôsledkami dogmatickej interpretácie názoru na vlastníctvo. Lipták hovorí, že téza, že súkromné vlastníctvo je v princípe efektívnejšie ako štátne, sa dezinterpretovala tak, že štátne vlastníctvo je v každom prípade horšie ako súkromné a súkromné je v každom prípade lepšie ako ktorékoľvek iné. Vznikla tak povera a z nej ideológia a štátna politika, ktorá sa sústredila na metódy a tempo privatizácie, najmä však na osoby, ktoré ju budú robiť. A Lipták urobil tú prognózu, ktorá sa žiaľ naplnila. Citujem, dejiny realizácie novembrového prevratu budú asi do veľkej miery dejinami improvizovaného, inzitného a nemorálneho realizovania tejto tézy s dlhodobými a ničivými dôsledkami v podobe klientelizmu, korupcie, sociálnych a hospodárskych kríz na niekoľko desaťročí naprogramovanej záťaže spoločnosti. To je jeden z tých praktických efektov tej pravicovej neoliberálnej ideológie šokovej terapie, ktorú dodnes mnohí vyznávajú a nechcú vidieť to, že ten divoký majetkový prevrat, na ktorom mali konkrétne politické sily záujem. Ja som sa rozprával s Petrom Pithartom, predsedom českej vlády v rokoch 90-92. Ako sa mu len v jednom prípade Škoda Auto podarilo realizovať normálnu štandardnú privatizáciu, že ten podnik sa predal nemeckej automobilke a nabehol na normálne štandardné mechanizmy fungovania. To je podľa mňa nedocenená záležitosť a výsledok tohto majetkového prevratu je tá oligarchizácia politiky, zdeformovaný vzťah medzi politikou a ekonomikou. Ja si trúfam povedať, že aj v tej Amerike, kde tí miliardári otvorene vstupujú do politickej súťaže, ako to urobil Elon Musk, tak si nedovolujú, pretože sú tam nejaké regulácie a pravidlá, takým bezbrehým spôsobom zneužívať svoju ekonomickú moc. So všetkými dôsledkami. Boli tu šance, samozrejme, keď vláda Smeru mala 44% a vlastne sama vládla v parlamente, to bol historický moment, keď mohla ako sociálno-demokratická strana urobiť prietrž tomuto, alebo aspoň sa pokúsiť zastaviť tento trend oligarchizácie. Bohužiaľ, túto historickú príležitosť nevyužila a aj kvôli tomu sa dostala do tej obrovskej krízy a máme tu obrovskú krízu sociálnej demokracie ako takej. Monika, nech sa páči.
Dobrý večer, prajem. Ja by som teraz zase prešla viac zo všeobecného hodnotenia k tomu konkrétnemu a to konkrétne alebo konkretizáciu by som zacelila na odbory a transformáciu odborov po 89. roku. S tým, že asi sa pokúsim teda vyzdvihnúť nejaké tie transformačné chyby odborov v 89. alebo po 89. roku, ktorých dôsledky sa ťahajú až do súčasnosti a zároveň odbory ako jeden z prvkov, ktoré najviac doplácali na ten sociálno-ekonomický transformačný proces, tak ako bol uchopený v Československu alebo následne potom na Slovensku. Čiže dosahy práve tej transformácie na tak mohutné hnutie a organizáciu, ako boli alebo sú odbory. Už niekoľkokrát tu odznelo a súhlasím aj s pánom Borisom Zalom, aj s pánom Petrom Vajsom, to zacielenie ekonomickej a sociálnej transformácie, ktoré bolo uchopené naozaj silne pravicovým neoliberálnym spôsobom, pretože áno, všetko, čo sa ako tak približovalo možno k tomu sociálno-demokratickému uchopeniu alebo poňatiu bolo vnímané ako návrat do minulosti alebo to, čo sme tu už mali v socializme, čiže musíme ísť úplne tou inou cestou neoliberálneho diktátu. A tá transformácia ekonomicko-sociálna sa viac podobala práve na podobu alebo obdobu napríklad Spojených štátov amerických ako na cestu, ktoré by si vybrali sociálne trhovo orientované krajiny alebo ekonomiky v západnej Európe. No a na tento transformačný proces určite dopadli alebo boli postihnuté aj samotné odbory. Ale samotné odbory museli prejsť aj svojou vlastnou vnútornou transformáciou, pretože v podstate hovoríme o transformácii revolučného odborového hnutia, ktoré pôsobilo pred 89. rokom, prepojené s štátostranou, komunistickou stranou Československa. A toto hnutie istým spôsobom muselo zvládnuť aj nové podmienky v transformujúcej sa spoločnosti, ekonomike, sociálnom systéme a podobne. Ten transformačný proces vnútorný, ktorý sa sústredil hlavne na transformáciu programovú, transformáciu majetkovú, organizačnú, transformáciu štruktúry, tak keď sa pozriem na ten proces 35 rokov dozadu, ako prebiehal, ako bol nastavený, tak dôsledky a chyby tohto procesu cítiť v odboroch do súčasnosti a obávam sa, že sú tak zabetónované, že je veľmi ťažké ako keby pretransformovať tú transformáciu, ktorou prešli po 89. roku a začiatkom 90. rokov. A čo mám na mysli? V podstate revolučné odborové hnutie sa pretransformovalo na povedzme demokratickú alebo demokratizujúcu sa v podmienkach Slovenská konfederácia odborových zväzov Slovenskej republiky, ktorá vznikla v roku 1990. Ale v podstate išlo o ako keby preliatie starého vína do novej fľaše. Čiže pretransformovali sa štruktúry a tie štruktúry pretransformovali odbory a riadenie odborov na konfederatívnom princípe, nie na federatívnom. Čo znamená, že tá strešná organizácia ako konfederácia sa stala istou len strechou odborových zväzov a posilnila sa pozícia odborových organizácií a odborových zväzov. Čiže ako keby sa prešlo z toho pyramídového, centrálne riadeného spôsobu organizácie k tomu konfederatívnemu, kedy sa prizná oveľa vyššia moc práve odborovým organizáciám, odborovým zväzom. Je zase prirodzené, že v tom danom čase, v tom 89. 90. roku, aj pod vplyvom nejakej tej demokratizujúcej sa eufórie, sa odbory rozhodli, takže priznáme ako najsilnejšiu pozíciu a tak by to aj správne malo byť, že jednoducho rozhodnutia sa prijímajú z dola a tá moc by mala byť priznaná najviac práve dole členskej základne odborovým organizáciám a zväzom. Avšak tá transformácia štruktúr prebehla tak, že samotná konfederácia sa stala neschopnou dynamicky reagovať na meniace sa podmienky, dynamicky reagovať na aktuálne
výzvy a prijímať okamžite rozhodnutia vzhľadom práve na ten spôsob prijímania rozhodnutí z dola. Rozhodujú odborové organizácie, odborové zväzy a pritom tie pozície jednotlivých odborových zväzov môžu byť rôzne a nie celkom jednotné. Čiže vidím množstvo chýb alebo dôsledky týchto chýb v organizačnej transformácii samotnej konfederácie alebo teda odborov na Slovensku. Ďalej, transformačné procesy a tá zmena vlastníckych vzťahov, keď ich aj tak nazveme, myslím, že je to dosť výstižné, postihli aj samotný stav členskej základne v odborových zväzoch, alebo teda celkovo v odboroch. V roku 1990 mali odbory na Slovensku 2,5 milióna členov. Behom 10 rokov, čiže do roku 2000, stratila konfederácia, alebo odbory stratili takmer 37% svojej členskej základne. A bolo to určite aj v dôsledku práve rôznych ekonomických zmien, ktoré mali, alebo ich dôsledok bol v raste nezamestnanosti, vysokej nezamestnanosti, v zmene vlastníckych vzťahov, privatizácia, prepúšťanie, ako som vravela, vysoká nezamestnanosť, ktorá atakovala 20% a viacej. Pri vysokej miere nezamestnanosti určite nemôžeme očakávať, že bude vysoká miera organizovanosti. No a ďalším problémom, ktorý vidím, jeho dôsledky negatívne vidím do súčasnosti, je majetková transformácia. Revolučné odborové hnutie v roku 1989 disponovalo majetkom 16 miliárd korún československých a tento majetok bolo potrebné nejakým spôsobom transformovať alebo teda preniesť na novovznikajúcu napríklad strechu odborov. Nakoniec tá transformácia prebehla takým spôsobom, že majetok alebo ekonomické zdroje, ktoré boli spravované do roku 89 v odborových organizáciách, prešli do vlastníctva odborových organizácií. Tie, ktoré boli v odborových zväzoch, prešli do vlastníctva odborových zväzov. A tie, ktoré boli na tzv. Slovenskej odborovej rade alebo proste na nejakom tom ústrednom orgáne odborov, tak tie prešli do novovzniknutej tzv. Delimitačnej, správnej a majetkovej únie, ktorá sa mala teda s týmto majetkom vysporiadať. Čiže takýmto spôsobom sa aj majetok istým spôsobom rozdrobil, pretože keď sa dostal napríklad do vlastníctva odborových organizácií, tak sa napríklad rozpredával a podobne. Čiže postupne prichádzali odbory o tento majetok. A čo je najväčší problém je to, že po vzniku Konfederácie odborových zväzov, ako tá politická strecha odborov, kde sa má koncentrovať politická moc odborov, tak Konfederácia odborových zväzov nedisponuje žiadnym majetkom. Čiže na Konfederáciu odborových zväzov, ako keby politickú strechu, neprešla tá ekonomická sila z bývalého revolučného odborového hnutia. Ďalším problémom je, že v tých novo vzniknutých podmienkach demokratizujúcej sa spoločnosti samotní predstavitelia odborov neboli dostatočne zorientovaní a hľadali svoje miesto, alebo teda odbory hľadali svoje miesto, ako pôsobiť v novej spoločnosti, v nových ekonomických, spoločenských, politických podmienkach. Čo je dôležité spomenúť je, že v roku 1990 zároveň vznikla aj Rada hospodárskej sociálnej dohody, čiže tripartita. Čo je práve v podmienkach a tak skoro po revolúcii veľmi prekvapujúci moment na naše podmienky, ale mnohí sociálni vedci, ktorí sa zaoberajú práve transformáciou v krajinách strednej a východnej Európy, konštatujú, že tieto korporatívne inštitúcie, čiže tripartity, začali dosť húfne vznikať v jednotlivých transformujúcich sa krajinách strednej a východnej Európy. Ale hovoríme skôr o paternalistickom modeli tripartity alebo tripartitných inštitúcií, pretože boli častokrát
častokrát motivované práve štátom, alebo bol záujem štátu alebo vlády, aby takáto inštitúcia alebo takéto inštitúcie vznikali. Ako do istej miery aj prevencia pred očakávanými možnými protestami, sociálnymi nepokojmi a podobne, ktoré boli alebo mohli byť očakávateľné vzhľadom na práve tie reformy, ktoré sa diali, alebo zmeny, ktoré sa diali v sociálnej oblasti, v ekonomickej oblasti a podobne. Avšak po 89. roku týchto nepokojov až tak zase veľa nebolo. No, k tomu ja by som mal takú doplňujúcu otázku, Monika, lebo aj kvôli času, ktorý máme, a to sa vlastne týka toho, ako vnímania schopností odborov, akože klásť akýkoľvek odpor voči čomukoľvek. Lebo keď si pozrieme scény, napríklad ako vyzerajú odbory v západnej Európe a tu, tak vlastne mám pocit, že tu nie sú. Akože tu nie sú vlastne že obrovské protesty, obrovské manifestácie. Ja nehovorím teraz o nepokojoch, ale trošku to patrí k tomu folklóru, hej, akoby, že v Španielsku, v Belgicku naozaj proste, keď sa niečo akoby, že zložité príjma v parlamentoch, tak tí ľudia proste jednoducho idú do toho, hej. Ako, ja som mal vždy pocit, a to, ja viem, že to nie je akoby, že na vás osobne, ale vždy som mal z Kozu pocit, že to je doplnková strana ktorejkoľvek vládnej koalície. Že to bolo proste vždy, ako vystupovali trošku ako, išli po ruke tým politikom, hej, Mečiar, Fico, robili si s nimi, čo chceli. Nikdy najmenší odpor. To, že niekto povie, že niekde na tripartite my sme mali výhrady, však to je fajn, hej, ale výhrady vyzerajú trošku inak v spoločnosti. Ja som sa chcel opýtať teda, keď hovoríme o kontinuite úpadku, že toto sa zmenilo, tá mentalita, akože je tam nejaká mentalita vzbúry, alebo teda toho, že nebudete úplne nám robiť, že hocičo a hovoriť hocičo, že sme ochotní, aj schopní, akoby, že verejne sa proti tomu postaviť? Opäť musíme hľadať korene aj v tých 90. rokoch, aj v tom, akou transformáciou prešla samotná konfederácia. A ako zadefinovať úplne presne to miesto, pozíciu a vôbec silu odborov na Slovensku je veľmi ťažké, pretože keď to hodnotím po 35 rokoch, tak si myslím, že odbory na Slovensku ako keby realizovali skôr reaktívnu politiku, čiže kombinácia očakávaní od spoločnosti, od vlád, alebo proste možno aj v nejakom takom vleku vlád a samotnej vlastnej členskej základne. V prvé roky samotná konfederácia nemala ani jasne zadefinované nejaké svoje programové ciele a vôbec takú víziu, že aké miesto by odbory teda mali mať v spoločenskom politickom systéme. Tie prvé roky sa odbory naozaj sústredili na vlastnú organizačnú transformáciu, majetkovú transformáciu a definovanie svojho miesta a pozície voči vláde na tripartite. A to ich zamestnávalo natoľko, že sa nesústredili na nejakú svoju vlastnú alebo svoje vlastné definovanie programového vymedzenia alebo svojho vzťahu k členskej základni. Zároveň členská základňa upadala, teda aj som hovorila, aké percento členov stratila konfederácia za prvú dekádu a tento úpadok ďalej pokračoval. A bez silnej členskej základne je veľmi náročné potom asi aj organizovať nejaký protest alebo zhromaždenia a zároveň postupne strácala konfederácia aj svoju nejakú akcieschopnosť, čiže sa viac spoliehala na vyjednávanie s vládami, so zamestnávateľmi, ako na práve tie nátlakové aktivity. Tie boli značné koncom 90. rokov, kedy prvá vláda a potom následne aj druhá vláda Mikuláša Dzurindu prijímali nejaké reformy, ktoré mali negatívne sociálne dopady na obyvateľstvo. Vtedy bola značná aj protestná aktivita konfederácie. Ale postupne
samotné odbory ako keby strácali alebo si uvedomovali, že prostredníctvom tripartitných rokovaní alebo proste na tej platforme sociálneho partnerstva nedokážu dostatočne obhajovať svoje záujmy, respektíve dosahovať svoje záujmy a začali sa sústrediť na hľadanie politických spojencov medzi politickými stranami. A toto si myslím, že je ďalšou obrovskou chybou, ktorú v tom vývoji odbory spravili alebo čoho sa dopustili. Rozumiem tej motivácii, že prečo, ale v tom momente tí, ktorí voviedli odbory do zmluvného partnerstva s politickou stranou Smer, dostatočne nevyhodnotili dôsledky tohto partnerstva pre odbory na najbližších 10-20 rokov. Takže je to registrované partnerstvo so Smerom existuje dnes vlastne. Áno, existovalo, bolo uzavreté v 2005 roku, ale teda náš SNEM, čo je najvyšší orgán Konfederácie odborových zväzov medzi zjazdami, minulý rok v novembri prijal rozhodnutie z tohto partnerstva vystúpiť. Aj Boris, aj Peter, nech sa páči. Ja jednu poznámku teda musím k tomu povedať, lebo svet nie je taký jednoduchý, ani s odbormi, alebo ako hovorí môj kamarát básnik, svet má mnoho tvári, kto sa z nich vysomári. Pravdou je, ktorá sa rozšírila v tej Klausovskej, keď Klaus vyhral v tej reforme, tak samozrejme odbory sa dostali do polohy, že sú prekážkou toho, aby sa realizoval ten voľný pohyb premeny vlastníckych vzťahov. Druhá stránka veci boli, nezabudnime zase, že odbory ale stáli výrazne napríklad aj v protimečiarovskom zápase, práve proti Mečiarovi paradoxne. Tam sa zapojili do zápasu veľmi výrazne a veľmi silne a myslím si, že to pre HZDS aj bolo veľmi bolestivé. A to dokonca nebola len verchuška odborov, boli to skutočne aj odborové organizácie, na ktorých dopadla tá zdivočená privatizácia, ktorá sa počas tej Mečiarovej vlády diala. Ona nebola odlišná síce od Klausovskej, ale bola oveľa subjektívnejšia. Proste Mečiar si to prideľoval, komu jeho napadlo a vytváral si sieť ľudí, ktorí už neboli abstraktní privlastňovatelia, ale boli politicky rozostavené figurky, ktoré privatizovali. Odbory sa proti tomu postavili. Na Smer musím povedať toľko, lebo bol som pri tom, keď vznikala zmluva s odborovým hnutím. Tá bola založená na tom, že sa dohodlo, že po zlikvidovaní vlastne, alebo ochrnutí zákonníka práce, ktorú urobila ešte Miklošovská garnitúra, tak vlastne Smer tie prvé roky vrátil zákonník práce, alebo teda urobil v nich ustanovenia, ktoré posilnili výrazne práve aj odborové hnutie, ale aj práva zamestnancov. Čiže, a to pokladám za jeden z najpozitívnejších krokov, ktoré sa hneď v prvej vláde Smeru stali. Čiže ten pohyb tých odborov je komplikovaný, ale myslím si, že tvoja poznámka bola absolútne správna, že by sa mali odbory aj vo verejnom živote angažovať nielen v tripartitnom vyjednávaní. Tu som videl aj nejakých chlapcov, ktorí zakladali tripartitu. Tu sedia, vidím túto Bruckmayera, Fera, túto chlapov, ktorí boli zakladatelia vlastne tripartitného hnutia a v celočeskoslovenskom meritku ešte nielen slovenskom. Tripartita je významná inštitúcia, ktorá je skoro dokonale rozvinutá v Rakúsku napríklad. Tam by sme si mohli zobrať vzor. To je úplne perfektné. A teraz ešte k tej verejnej jednu vetu. Máme tu teraz kultúrny štrajk. Vznikajú odbory teraz. Vznikajú odbory v súkromných firmách. Áno, ja som veľmi šťastný, že konečne pochopili aj zamestnanci iných ako industriálnych podnikov, že to nie je len o platoch, že to je aj o ochrane obsahu práce, štandardov pracovných zmluv, ochrana pred bossingom, teda pred tým, že si s vami šéf robí čo chce a ako chce. To bol hlavný zmysel, keď sledujete odborového hnutia od 20. rokov 20. storočia. To nebolo iba mzdové vyjednávanie. A ja by som sa tešil, keby sa odbory vrátili do tejto polohy silného verejného aktéra. Je to neuveriteľné. 35 rokov po novembri človeka, ktorý moderoval Let's Dance, je dnes predsedom odborov v Markíze.
to by, akoby, že, ale to tak je, hej? Že sa to vrátilo, že už je to fancy vec, už to nie je proste taká tá stará vec, akoby, že spred 89. Tí ľudia pochopili aj v korporát. Vy viete, čo sa deje aj v tých bratislavských korporáciách, veľkých teraz, že sú tu veľké konflikty práve kvôli pokusu o založenie odborov. Sú to veľké nadnárodné firmy, ktoré neboli na to zvyknuté. V tejto časti Európy na to neboli zvyknuté a proste musia nejakým spôsobom to rešpektovať. Iba hovorím, že sa to vlastne dá. Peter, nech sa páči a pôjdeme ďalej od odborov. Budem veľmi stručný, lebo k tomuto práve som chcel dospieť. Po dlhom období toho vykrikovania, že odbory sú vlastne zbytočné, prekážajú, že to je nejaký prežitok, tak prišiel veľmi silný nadnárodný kapitál. Ja som sa rozprával s konkrétnym šéfom veľkej nadnárodnej firmy, ktorý mi hovoril, Peter, na čo my potrebujeme odbory, však my máme sociálny program, však ľudia sú spokojní, na čo by sme tu mali nejaké odbory. Stretol som ženičku, kdesi na planine pri Rimavskej Sobote na Gemeri, ktorá išla s 2 taškami, mala 50 rokov, vyzerala na 70, utrápená, mi rozprávala, že ako pracuje ako šička, ako sú zdieraní, aké majú smiešné platy. A hovorím, máte odborovú organizáciu? Ona ako také teliatko na mňa pozerala a som pochopil, že ona nevie, že je niečo také, ako sú odbory. A toto, čo sa stalo v Markíze, to je úžasná vec, pretože zamestnanci nie sú len robotníci vo fabrikách, zamestnanci sú aj vo službách, zamestnanci sú vo veľkých organizáciách, ktoré poskytujú všelijaké iné. V škole, zdravotníctve. Takže jedna z najpozitívnejších vecí v tom poslednom čase je tá emancipácia pracujúcich, ktorí si pochopili, že je pre nich výhodné založiť si odborovú organizáciu. Naozaj aj takí, o ktorých by to človek nikdy nečakal. Ďakujem pekne. To bolo tak akoby, že kolo o odboroch, nazvime to tak. Ja sa teraz vrátim, ale ešte predsa len k tomu, čo vy ste dvaja na úvod povedali v tých vašich úvodných rečiach. A to je naozaj, ten pocit stagnácie naozaj nie je príjemný. Naozaj. My máme desiatky tisíce detí, ktoré odchádzajú z krajiny a oni sa nevrátia, tie decká sa nevrátia. Hej? To je proste, to nie je tak, že idú, vyštudujú a vrátia sa. 85% z nich sa nevráti. Všimnite si, a nechcem kaziť spomienku na november ako citovaním tohto človeka, ale je tu jeden premiér, ktorý ani raz ešte nehovoril o deťoch a o mládeži. Neviem, či ste si všimli, ja som si pred týmto stretnutí pozrel jeho verejné vystúpenia za ostatných 8 rokov. On o mladých ľuďoch nerozpráva. Nikdy. Nikdy v žiadnom kontexte, v žiadnej konštelácii, nikdy nespája krajinu alebo ekonomiku krajiny vlastne s mladými ľuďmi. Mladí ľudia pre tohto človeka neexistujú na Slovensku. Ja by som sa chcel opýtať, že čo si vy o tom myslíte, lebo ja mám pocit, že inde v Európe sú mladí ľudia ako prvými recipientami vlastne aj tých politických posolstiev, hej, že bije sa o mladých ľudí, aby akoby, že boli aktívni aj politicky. A tu máme vlastne takú zvláštnu anomáliu, ktorá je možno nepovšimnutá, ale naozaj pozývam vás, urobte si tú štatistiku. Tento človek o mladých ľuďoch nikdy nerozpráva. Nikdy. O kom hovoríš? O Robertovi Ficovi. No, ešte, že tak. Ale to je akoby, že to je veľmi zaujímavá vec, hej, aj čo sa týka, dajme tomu nejakú empatie ako voči časti spoločnosti, že oni neexistujú, títo ľudia. V žiadnej konštelácii neexistujú. Tak chcel by som sa opýtať na to, že akým spôsobom sa vlastne my môžeme rozprávať o budúcnosti, lebo tých plánov návratu vedcov a návratu mladých ľudí a mobilizačných a neviem akých príspevkov tu bolo veľa, hej? Ale vlastne všetko to skrachovalo. Hlavným mestom univerzitného vzdelávania Slovenskej republiky je Brno, v skutočnosti. Hej, že my máme ako outsourcované vlastne univerzitné mesto za hranice a keď počúvate týchto ľudí z tejto garnitúry, im to je jedno. Proste oni o tom nerozprávajú, o týchto témach. Ja nehovorím, že je to jediná téma, ale podľa mňa je to dosť závažná téma, lebo to je generácia, ktorá bude viesť túto krajinu. Keby ste, Dano, ty si tým začal, lebo ty si to spomenul, aj keď takým veľkým, že začal si na bratislavských sídliskách a skončil si, ale že, skús mi proste ty povedať, že ako sa k tomuto postaviť, hej?
No to je jeden z tých pocitov, ktorý som tak opisoval, alebo jeden z tých dôvodov tej frustrácie, ktorú som tak v lete naozaj schytal. Ja nie som človek, ktorý by podliehal týmto pocitom. A to bolo v podstate aj vysvetlenie tej mojej myšlienky, že vtedy som na ten krátky moment pochopil, že takto krajina nemá budúcnosť. Lebo budúcnosť bez mladých ľudí, budúcnosť bez toho, aby sme ich brali do úvahy, a aby sme zabezpečili to, aby sa v tej krajine cítili dobre, aby z tej krajiny neodchádzali. A to nielen kvôli ekonomickým dôvodom, ale vieme všetci, že tam sú aj iné dôvody, prečo mladí ľudia opúšťajú túto krajinu. Tak bez toho to Slovensko tú budúcnosť nemá. A ťažko sa mi ponúka nejaké riešenie a viem, že toto je veľmi ako keby krátka platforma na to, aby sme sa bavili o nejakých konkrétnych riešeniach, ale ja vnímam, chvála Bohu, mám aj kolegov, ktorí sú mladší, to sú bežní mileniáli, ale že jedna z tých vecí, ktorá mladým ľuďom najviac prekáža a s ktorou sa nevedia stotožniť, a ja s nimi absolútne súhlasím, je tá úroveň verejnej diskusie, ktorú na Slovensku máme. To je to jedna z tých hodnôt, o ktorých hovoril Boris v rámci svojho príhovoru, ten dialog. To čaro toho dialogu, tá sila toho dialogu, ktorá za tých 35 rokov odišla niekde neviem kam a všetci sme na to zabudli. Ja som človek komunikácie, ja pracujem v komunikačnej oblasti, takže toto je moja doména a toto je pre mňa jedna z tých tém, ktorú musíme reštartovať. Baviť sa s ľuďmi, ktorí možno majú na veci opačný názor ako my, fakticky, kultivovane, bez toho, aby sme ich urážali, bez toho, aby sme sa na nich pozerali zhora. A tak, aby sme boli schopní aj pochopiť, prečo hovoria to, čo hovoria. Ten reštart z môjho pohľadu je aj o týchto veciach. A myslím si, aj keď sa to podceňuje, lebo väčšinou sa pozeráme na tú ambíciu mladých ľudí odtekať odtiaľto cez výplatné pásky a cez iné také skôr pragmatické faktory, ale ľudia nechcú žiť v krajine, kde po sebe štekáme ako psi. Je tu Peter Weiss, je tu Boris. Ja som to hovoril aj pani Šmegnerovej, že ja si pamätám tie debaty z 90. rokov, keď sedela s tým Ivanom Miklošom a hádali sa o tej ekonomickej koncepcii. A to boli veľmi tvrdé debaty, ale veľmi tvrdé odborné debaty. To neboli debaty, kde by sa jeden druhého ponižovali. Takže toto je pre mňa ako keby možno aj taký signál toho, kam sa my ako komunikačne chceme oberať do budúcnosti formou kultivovanej a vecnej diskusie. Peter, nech sa páči. Ja si myslím, že tento problém exodu je jeden z najzávažnejších, ak nie najzávažnejší problém budúcnosti Slovenskej republiky ako štátu. Nielen z hľadiska toho, že ten únik mozgov nám podväzuje schopnosti sa modernizovať a vyrovnať sa tým vyspelým krajinám Európskej únie. My tu máme na krku fatálnu demografickú krízu. Jedna z najhorších, ja si tie čísla teraz nepamätám, ale pamätám si vyjadrenie jedného odborníka z jedného seminára spred roka, ktorý povedal, že v roku 2050 príde do slovenskej dediny, ja neviem koľko, kde je 300 obyvateľov, taký šedivý pán na nejakom aute a dohodne sa s nimi, že koľký z nich potrebujú lekárske vyšetrenie. Jednoducho, došlo tu aj vďaka tomu, čo ste povedali, pán Havran, že tu je akoby manifestovaný nezáujem o životnú situáciu a životné pocity tohto segmentu voličov. Došli sme k tomu, že tu v tejto spoločnosti zúri skrytý generačný spor. Deti sú vychovávané k tomu, aby podľa rozprávky o 3 grošoch sa starali o svojich rodičoch. Ale keď v tej veľkej Európskej únii si nájdu lepšie miesto na život, ako je Slovenská republika, tak oni odídu. Ale za 10, za 20 rokov aj ten dôchodca, ktorý sa dožil toho veku v zdraví, jednoducho prirodzeným vývojom bude potrebovať starostlivosť.
a on tú starostlivosť nedostane. Ale keď si pozrieme posledné opatrenia, a pani Uhlerová to doplní, teda ten konsolidačný balíček. Jednoducho, pozornosť sa sústredila iba na chudobu medzi seniormi, ale jednoducho sa zanedbala chudoba medzi rodičmi, teda voči jednorodičovských rodinám, kde sú 2-3 deti, o ktoré sa stará jeden človek. A tam je absolútna nevyváženosť tej starostlivosti. A potom to vyústi v úplne bizarný príbeh, že sa urobí generačný rasizmus z toho, že nejakí gymnazisti na halloweenskej party si dajú nejaký plagát a urobia si srandu, ktorú sme si my ako gymnazisti robili tiež zo všelikoho. Zo všetkého. To je v podstate odkaz, že my máme záujem iba o naplňanie záujmov tej skupiny voličov, ktorá nás volí. A o tých druhých už sa príliš nezaujímame, pretože vieme, že nás nebudú voliť. Boris, ty si chcel reagovať tiež? Jednu ironickú poznámku a jednu entuziastickú. Tá ironická je v tom, keď si spomenul to Brno, že sa stalo hlavným mestom slovenských vysokoškolákov. To je len dôkaz tomu, že Morava vždy mala patriť k Slovensku. To nám Češi zobrali umelo. To bola prirodzená naša súčasť a toto je dôkaz teda toho. A tá druhá poznámka, a teraz do vlastných radov našich, ak má mať reštart nejaký zmysel, musí skutočne postaviť víziu a projekt Slovenska, ktorá pre tú mladú generáciu bude zaujímavá, pretože to, prečo sa nevracajú, je v tom, nielen aká je realita, ale ani to, že nemajú za čo zápasiť. Nevidia ten model, nevidia ten projekt, nevidia to, čo by mohlo byť perspektívou a za čo sa oplatí tu byť, aj keď to není realita, ale dá sa aspoň pre ňu zápasiť. Nikto neponúka takýto model. Ak my nebudeme schopní ho ponúknuť, hovorím to seba kriticky, tak sme zbytoční. Čiže budeme sa na to sústrediť a budeme sa usilovať ponúknuť aj takúto perspektívu. To je to, o čom som hovoril, dať šancu iným ľuďom byť účastní niečoho väčšieho, niečoho vyššieho, nejakých hodnôt. Áno, ty si zobral mikrofón. Ja som chcel zareagovať a možno aj nadviazať, lebo ja som aj na začiatku spomínal, že na začiatku tejto myšlienky sme boli my traja, teda Boris, Peter a ja, ale chvala Bohu, neostalo to iba v tej našej trojičke. Naozaj, ja s veľkým potešením môžem konštatovať, že sa k nám pridávajú aj viacerí a ešte s väčším potešením môžem konštatovať, že častokrát sú to zástupcovia nielen tej generácie Husákových detí, ale aj mileniálov a tešíme sa aj na prvého zástupcu generácie Z. A ak dovolíte, tak možno v krátkosti spomeniem kolegov Ríša Modráka, odborníka na energetiku, Martina Voleka, odborníka na cestovný ruch a marketing, Vlastu Papcunovú, našu kolegyňu, odborníčku na rozvoj cestnej infraštruktúry a budovanie diaľnic, výborná téma, Danielku Váškovú Kasákovú, našu odborníčku na životné prostredie, Antona Marcinčina, možno viacerí poznáte, odborníka na regionálny rozvoj, spomínaného Martina Čecha, vtipného chlapca, najmladšieho v podstate z nás, zo Žiliny, politologa a odborárskeho predáka, taktiež Ivana Lesaja, možno mnohí viacerí poznáte, ekonóma a politologa, Peťa Daubnera, politologa, taktiež poznáte, Ondreja Štefánika, odborníka na reklamu a v neposlednom rade aj Maroša Repu, nášho kolegu, novinára a ešte spomeniem 3 pánov, ktorí sa k nám taktiež pridávajú, nie sú to s nami, lebo sú z regiónov. Stano Mičev, historik z Banskej Bystrice, Matej Snopko, kriminalista z Banskej Bystrice a taktiež náš kolega Jano Košč. Kriminalista. A taktiež náš kolega Jano Košč, socioekonomický analytik a taktiež odborár z Košic. Takže naozaj nie je toho málo. A Tona Marcinčina si spomenul? Samozrejme, všetkých som spomenul.
Inak, a to je to, čo ma asi najviac naplňa nádejou, že to proste ide. Budeme končiť, ale na záver má ešte pán Peter Weiss pár poznámok. Platí to stále, nie? Áno, platí taký záver. Že urobím. Priatelia, je to, no počuť ma, dobre. Keď som sa chystal na toto dnešné stretnutie, tak som si uvedomil jednu dôležitú vec. Že za mnou a za Borisom, ktorí sme boli politicky činní v 90. rokoch, prišli 30-tnici, 40-tnici, ktorí cez svoje životné osudy, cez svoju činnosť pracovnú a tak ďalej, prišli k názoru, že niečo s tým musíme robiť, že toho už bolo dosť. To je fantastické, lebo to sú konkrétni ľudia, ktorí majú nejaké svoje zázemie a ktorí si povedali, že musíme s tým niečo urobiť. A to nie je abstraktná záležitosť. To sú konkrétni ľudia, ktorí chcú do toho vložiť svoju energiu a svoj čas, svoj zápal. Že viackrát sa tu ozvalo, že potrebujeme obnoviť dialog. Viackrát ste spomínali, aké tvrdé spory sme dokázali mať ako ľavica s pravicou, bez toho, aby sme sa do krvi dourážali a bez toho, aby sme spochybňovali svoju opodstatnenosť. Toto treba pomáhať vytvárať atmosféru, aby sme sa navrátili k takémuto kultivovanému dialogu. Ja si myslím, že z tej atmosféry tu zaznela jedna dôležitá vec. Možno to nebolo priamo pomenované. Treba skončiť s elitárstvom v tejto spoločnosti. Jednoducho, každý volič, každý občan Slovenskej republiky je rovný, má rovnaké hlasovacie právo, každý má právo na dôstojný život a každý má právo aj na dôstojnú komunikáciu. Ale zároveň my môžeme vyžadovať od ľudí, aby dôstojne komunikovali. Do politického dialogu nepatria slova ako tchor, potkan, prasa a tak ďalej. Jednoducho to je to minimálne, o čo sa musíme usilovať. Tá ďalšia vec je, že chceme komunikovať s regiónmi, pretože Slovensko naozaj nie je Bratislava. Už tuším, koľkého 15. máme prvé takéto stretnutie v Banskej Bystrici. Uvidíme, koľko ľudí príde, ale to, čo Stano sa pýtal, že aké sú naše predstavy, dnes to sa nezrodí len spoza nejakého akademického stola. My chceme komunikovať s ľuďmi, aby sme videli, že čo ich naozaj trápi, aby sme na to vedeli nejakým spôsobom odpovedať. Tá diskusia viedla k jednému závažnému konštatovaniu. My tu máme krízu strategických elít. Nielen politických. My tu máme krízu ekonomických elít, pretože tá kapitálotvorná vrstva, nechcem zovšeobecňovať, ale poväčšinou sa nespráva tak, ako sa správajú zodpovedné ekonomické elity vo vyspelých demokraciách. My tu máme deficit aj politickej angažovanosti kultúrnych elít. Pálo Demeš často hovorí, že nepočuť hlas slovenských rektorov. To je všade vo svete bežné, že sú to nejaké autority. Ja si myslím, že celkové musíme dosiahnuť v našej spoločnosti návrat k tomu, čo kedysi povedal John Fitzgerald Kennedy. Dávno začiatkom 60. rokov. Nepýtaj sa, čo krajina môže dať tebe, ale pýtaj sa, čo ty môžeš urobiť pre krajinu. Narážam na tých 33% ľudí, ktorí sú ochotní brániť svoju vlast. To sa nedá zlomiť zo dňa na deň. Ale jednoducho treba vytvoriť atmosféru pre také produktívne vlastenectvo, pre zodpovednosť za celok. Nielen za svoj osobný život, nielen za svoju firmu, ale zodpovednosť za celú spoločnosť. Pretože toto v našej spoločnosti absentuje. My sme jedna roztrieštená spoločnosť, kde neexistuje sociálna súdržnosť. Sme tak rozbití. Máme premiéra, ktorý nemá dôveru 60% ľudí. Preboha, veď keby na nás prišla kríza
Akým spôsobom budeme čeliť kríze v takejto rozbitej spoločnosti, keď sme dostali za úlohu, alebo dostal jeden splnomocnenec za úlohu vyhodnotiť naše zlyhania v tej pandemickej kríze, aby sme posilnili odolnosť štátu ako takého. Pozrite, do akého paškvilu to vyústilo. Zhodli sme sa tu na tom, že Slovensko nemôžeme naprávať ako nejaký izolovaný ostrov. My potrebujeme Slovensko naprávať v rámci Európskej únie spolu s tým, že Slovensko bude aktívne aj v naprávaní samotnej Európskej únie. Suverenita nie je izolácia alebo odstránenie seba samého na okraj. Suverenita je, keď ste partner, aj keď máte 5,5 milióna ľudí a tie veľké štáty, aj malé štáty počúvajú vaše iniciatívy, s ktorými prídete za ten jeden veľký európsky okrúhly stôl. Ja si myslím, že je veľmi dôležité usilovať sa v tom dialogu o pochopenie ľudí, že potrebujeme novú kvalitu verejného života ako takého. Nielen politiky, ale aj verejného dialógu, pretože nie je celkom pravda to, že aj v tých samosprávach je všetko ružové. A myslím si, že potrebujeme 20-35 rokov po novembri reštart slovenskej demokracie. Pretože neupadá nám len ekonomika, neupadá nám len kvalita života ľudí, neupadá nám len konkurencieschopnosť Slovenskej republiky, upadá nám aj demokracia. A tých 35 rokov je vhodných na to, aby sme si pripomenuli, že tá demokracia prišla, nie je zadarmo a musíme stále o ňu zápasiť. Heinz Fischer, moja žena hovorí, že to často opakujem, mi povedal začiatkom 90. rokov, keď sme sa ako transformovaná strana usilovali o vstup do socialistickej internacionály. Vieš, Peter, sociálna demokracia je zložená z dvoch slov. Sociálna demokracia. To sociálne je na prvom mieste. Ale povedal mi, demokracia je podstatné meno. A myslím si, že tie naše zámery veľmi dobre zhrnul Daniel v tom úvodnom príhovore. Jednoducho chceme byť Slovensko, chceme pomôcť takému Slovensku, ktoré bude sebavedomé, ktoré bude inovatívne, ktoré nebude iba kopírovať, ktoré sa bude schopné samo postaviť na nohy. A chceme vytvoriť atmosféru, aby aj tí mladí ľudia, ktorí odchádzajú z republiky. Včera mi poslal SMS-ku jeden Slovák z Prahy. Povedal mi, koľko stretnutí so Slovákmi, ktorí pôsobia v Prahe, za jeden deň mal. Bolo to až desivé. Ale my tých ľudí, ako povedal Boris, musíme motivovať aj k tomu, aby ostali v tomto štáte, aby ostali v Slovenskej republike, aby zápasili o to, že tento štát bude úspešný, že bude prosperovať a že oni tu so svojimi rodinami budú mať dobré miesto na život a že budú potom schopní postarať sa aj o nás, seniorov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. To boli vlastne záverečné slova, ale s tým, my sme to už avizovali, že hostka a hostia sú ešte vlastne stále tu, ostávajú v týchto priestoroch, čiže ak máte pocit nejakého intimnejšieho impresionizmu, tak dá sa odchytiť pán Weiss, dá sa Boris Zala, Monika takisto, aj Dano Rabina. Neváhajte. Ďakujem pekne, že ste prišli. Daniel, ty by si chcel ešte povedať nejaký organizačný pokyn? Organizačný svojím spôsobom, ale pre mňa bolo, hlavne keď sme rozmýšľali o tejto akcii, veľmi užitočné a veľmi plodné to, že som mal z čoho čerpať. A ja dávam do pozornosti tú Borisovú knihu Nedokončené revolúcie, lebo tam mi v mnohých veciach otvorila oči a tá bola vlastne tým momentom, ktorý ma inšpiroval k tomu, aby sme sa na tento moment a na túto udalosť pozreli trochu iným spôsobom, ako to bolo doteraz. Takže ak by ste mali záujem o tú knihu, tak Boris ju dokonca zo svojho priniesol a ako
humanista za veľmi humanistickú cenu ju dáva aj k dispozícii a taktiež Peter Weiss tu má svoju knihu Máme republiku. Taktiež... Za menej humanistických podmienok. To som nechcel takto povedať. Ale uvedome si, že naša republika budúci rok bude mať Kristové roky. A to je hodné nejakého toho eura navyše. Tak, takže to som chcel. Ďakujem, pekný večer.